Milí naši poslucháči, vitajte pri počúvaní ďalšej časti nášho podcastu venovanému poézii. A dnes by som chcela medzi nami privítať novú a špeciálnu hostku. Je tu so mnou dirigentka a vedúca zboru Viny Miny Silvia Demská. Silvia, vitaj v podcaste. Ďakujem pekne. Silvia, ty skladáš piesne. Ja by som to tak povedala, že ty teda vlastne píšeš básne, ktoré dostanú aj svoju hudbu. Tak práve preto som si ťa chcela pozvať do dnešného podcastu. Kedy si v sebe objavila tento talent písať hudbu, skladať piesne? Tak ja som už v mojich tínedžerských rokoch skúšala písať také piesne. Teda ja som asi nikdy nepísala čisto poéziu bez hudby, vždy to boli piesne. A také moje prvé lastovičky boli na tej strednej škole. Pamätám si, že neboli to kresťanské piesne. Jedna sa volala Vták, poznám iba ten názov už. A mali sme takú kapelu 3 dievčat, tak sme tieto piesne spievali a chystali sme aj nejaké verejné vystúpenie, nikdy k nemu nedošlo. A z tých piesní si naozaj pamätám úplne len také útržky. A potom, čo bol taký asi moment nejakého naštartovania, tak to bolo na vysokej škole, keď som sa rozhodla urobiť moju diplomovú prácu z matematiky v štýle, že vymyslím piesne pre 1. a 2. ročník na matematiku. Wow. Netuším, kde bol ten impuls, akože prečo som sa rozhodla preto, ale skúsila som vymyslieť jednu pieseň na ščítanie a teda ukázala som ju tej mojej učiteľke, ktorá ma mala na starosti a ona mi nechcela veriť, že som to zložila. A vtedy, keď som videla ten výraz jej tváre, že ja neverím, že to ty si zložila, to si nemohla zložiť, tak som si uvedomila, že aha, že asi mám taký dar. No a toto ma naštartovalo. To, že vlastne pre ňu to bolo niečo výnimočné, tak som si uvedomila, že mala by som to skúsiť. No a ja som vtedy zložila možno nejakých, ja neviem, do 15 piesní, možno 10, 12, nepamätám si už teraz, na matematiku a to bola vlastne moja diplomová práca. A tak som vlastne ten dar v sebe objavila, ale keď sme už mali ten detský zbor Viny Miny, tak ono to nezačalo tak, že začali sme s tým zborom a ja som hneď skladala piesne, ja som teda vôbec tam neskladala piesne a ani mi úprimne nenapadlo, že by som niekedy tie piesne skladala sama. My sme v podstate spievali iba tak, ako že kázali nám, že na tých detských svätých omšiach zaspievať, tak sme nejaké ukazovačky, také jednoduché piesne spievali. A v roku 2011, my vlastne každoročne sme spievali aj na takej salesianskej udalosti Valdoko a vtedy vlastne vznikol taký prvý názov, že je to v rodine. A ja som si tak povedala, že čo keby som skúsila zložiť pieseň na ten názov Je to v rodine. A vlastne tá pieseň odštartovala aj tú moju skladateľskú činnosť v zbore. A odvtedy už skladám piesne. Môžeš nám ešte trochu viac porozprávať aj o tom vašom zbore, ako teda presne vznikol a čo znamená jeho názov? Náš zbor vznikol v roku 2006, takže tento rok sme oslavili 20 rokov zboru. Vznikol úplne tak jednoducho. Salesiáni sa sťahovali z centra mesta na Vimbark a oslovili mňa aj môjho manžela, či by som nemohla zaviesť taký detský zbor v kostole a spievať na tých svätých omšiach, lebo že vraj tam zvykli byť detské sväté omše. Čiže vlastne my sme mali vtedy, nášho najstaršieho syna mal 8 mesiacov, čiže nič sme neplánovali, nerozmýšľali nad nejakými cieľmi a niekde sa dostať, niečo urobiť. V podstate len sme chceli spievať na tých svätých omšiach. No a tak sme začali každú nedeľu vlastne spievať. Najprv sme mali nejakých 7 detí, myslím, na tej prvej skúške. Tak sme sa rozrastli na 20 detí a potom v tom roku 2014 asi sme mali 60 detí. Wow. Taký náš, že najmohutnejší rok. A teraz máme 40 detí.
čo je tiež na dnešné pomery, dnešnú dobu si myslím, že veľmi požehnané. A v podstate fungujeme tak, ako sme od začiatku vlastne si povedali, že budeme spievať na tých svätých omšiach, tak my pravidelne každú nedeľu spievame o 10:00 a taktiež máme pravidelné skúšky vo štvrtok od 4:30 do 6:00. Čiže naozaj fungujeme úplne na baze pravidelnosti, robíme si aj výlety. Teraz najnovšie sme absolvovali, vlastne deti dostali darček k tomu 20. výročiu, tak sme boli v Energylandii, tak to bol taký, že naozaj veľký výlet pre nich, aj pre nás všetkých. A ten názov Vinimini vznikol po nejakých pár rokoch, keď už vlastne sme začali spievať aj na tých Valdokách a teraz ako nás predstaviť, tak sme s mojím manželom sedeli v obývačke a on mi hovorí, že malo by to byť niečo s deťmi, keďže máme detský zbor, tak hovorím, že niečo mini. A ja som povedala, teda dúfam, že to bolo tak a nie opačne, nepamätám si už, že by to malo byť niečo s Vimbarkom, pretože tu pôsobíme na tom sídlisku Vimbark. No a tak vzniklo Mini. Ale už sme Krásne. aj Mini, aj Mini Viny, akokoľvek. Je to tvorivý názov. A vlastne, keď už fungujete 20 rokov, tak nemáte tam už pomaly aj deti vašich prvých detí? Máme. Wow. Máme tam, vlastne teraz už pomaličky, tí naši zboristi majú deti, už majú tak 4-5 rokov a už sa pýtajú, že kedy vlastne by mohli začať chodiť. A okrem toho, tak napríklad naši hudobníci, my máme dospelých hudobníkov, môj manžel hraje 20 rokov v zbore na gitare, okrem toho máme 20 rokov basgitaristu, kachonistu, no a ten basgitarista mal také malé dievčatko, tiež neviem, či mala 5-6 rokov, keď začala chodiť do zboru a dnes je vlastne moja pravá ruka, čiže keď nie som na omši, na skúške, tak ona diriguje za mňa. A ona mi vlastne už aj zložila pieseň, ona začala tiež skladať piesne Mm. a zložila mi pieseň na to výročie, takže je to také, že áno, že už nám pomaličky prichádzajú, teraz je ten taký vek, že tí naši zboristi majú také 4-5 ročné deti, čiže čakám, že tak o rok, dva už budú také prvé deti. To je krásne, ako sa to šíri. Ja by som sa ťa chcela spýtať priamo na ten proces tvorby. Ako vyzerá ten kútik? Sadneš si ku klavíru, alebo ako na teba príde tá pieseň? A vlastne, čo je skôr? Najprv máš text a potom tvoríš hudbu? Presne tak, ako si povedala, sadnem si ku klavíru. Tak pre mňa je vždy tým impulzom niečo, čo prežívam. Hej. Mne sa ťažko tvorí pieseň na to, že sadnem si ku klavíru a iba tak zrazu idem si niečo hrať, spievať. Ale väčšinou niečo také, čo mám v srdci, čím žijem a čo prežívam. No a tak tvorím tak, že vlastne robím hudbu aj text naraz. Že si sadnem ku klavíru, áno, hrajem si nejaké akordy, do toho si spievam a tak urobím tú takú nejakú základnú schému, ale potom s tou piesňou naďalej pracujem, čiže niekedy od toho prvotného textu tak ostane nejakých 20-30%. Mhm. Že v podstate to iba tak akože prvotne zložím, aby mi to tak pasovalo a potom vidím, že napríklad toto mi do hudby nepasuje, tu sa mi to zle spieva, tu mi to nie je to také, niektoré z tie slova nie sú také spevavé, hej, že Mhm. aby sa to už aj dobre spievalo. Niekde zase sa mi nepáči ten rím, že by som chcela niečo zaujímavejšie, niečo krajšie, niečo významovo si upravím. Čiže v podstate akože na základe nejakej prvotnej formy tej piesne, tak už to potom iba preskladávam. A niekedy potom úplne zmením melódiu, že poskladám jednu a potom vymyslím nejakú úplne inú a použijem túto. Čiže to skôr používam na také, o čo sa oprieť. Aj sa ti niekedy stane, že už si myslíš, že je tá pieseň hotová, dáš ju do zboru a potom zistíš, že nie, nejde to spievať, treba to ešte zase prepracovať? Áno. Áno, to sa stáva a väčšinou naozaj tá skúška so zborom je pre mňa takou spätnou väzbou, či áno alebo nie, lebo ja si to dokážem sama zaspievať. Ale keď už spieva zbor, tak to je niečo iné. A už keď cítim, už aj podľa toho, že ako sa deti rýchlo učia tú pieseň. Keď sa ju učia pomaly, tak vidím, že tá pieseň nie je chytľavá. Že aj tí ľudia, ktorí ju budú počúvať, tak nebude pre nich taká, že si ju vypočujú a ostane im v ušiach.
A zas, keď mám pieseň, ktorú sa deti veľmi rýchlo naučia, tak viem, že aj pre tých ľudí bude taká, že zapamätateľná. Čiže oni sú pre mňa tiež takou spätnou väzbou a niekedy mi už aj deti povedia, tí moji zboristi, že alebo keď sa neviem rozhodnúť, že Silvia, áno, toto daj, alebo toto sme dali inač, že ja sa už dosť často zvyknem aj s nimi tak poradiť, ako sa im to lepšie spieva, čo by dali, čo sa im viac páči. Čiže je to naozaj tak, že niekedy zložím pieseň a potom ju musím ešte odložiť, pretože vidím, že nie je taká, ako by som chcela. Alebo sa ju teda naučíme a sú piesne, ktoré sme sa naučili a nikdy sme ich nespievali, lebo som cítila, že nie sú ešte, niečo im chýba a potrebujú dozrieť. To som sa presne chcela spýtať, že či máš nejaké také rozrobené piesne, ktoré čakajú v šuflíku. Áno, šuflíkov ich mám veľa. A pamätám si jednu pieseň, volala sa Ďalší pád, ktorú som zložila a ktorú sme cvičili s Borom a mne sa veľmi tá pieseň páčila, ale so zborom to vôbec nešlo. A ona musela čakať možno nejaké 2-3 roky. Nám sa potom zmenila kapela a začali sme ju cvičiť trošku v inom žánri a zrazu tá pieseň chytila to, čo potrebovala. A vtedy sa nám už páčila. Čiže niektoré naozaj dozrievajú a niektoré zrejú v šuflíku doteraz. A potrebuješ nejakú špeciálnu časť dňa alebo ešte nejaký iný špeciálny priestor na to, aby si mohla tvoriť, že všetkých pošleš preč alebo tak? No najradšej tvorím sama. Ja som celkovo ten typ, že nerada spievam pred niekým iným, keď to počuje a hlavne v tom procese, keď ešte to môže byť také všelijaké. Takže pre mňa je ideálne miesto, my máme teda klavír v detskej izbe pri klavíri, keď nikto nie je doma. Tak vtedy tvorím najradšej. A poviem úprimne, že keď je plný dom, tak ani nezvyknem sa dať ku klavíru. Len keď je niečo také, že ma v tom momente niečo napadne, tak rýchlo utekam, ale to si skôr možno tak potom do mobilu nahrám a keď odídu, tak vtedy zase zahrajem. A máš nejakú takú pieseň, ktorú si pamätáš, že veľmi ťažko sa ti tvorila? Veľmi ťažko. Ja práve, že tie také zapamätateľné mám tie, ktoré sa mi veľmi ľahko tvorili, lebo tie sú pre mňa takým, že doteraz to nechápem. Boli piesne, ktoré napríklad som pre nich nespala. A mala som takú pieseň, ktorú som veľmi, veľmi rýchlo zložila, ale potrebovala som ešte k nej vymyslieť druhú strofu. No a vtedy viem, že som nemohla spať, že som sa hocikedy o 1:30 v noci zobudila a rozmýšľala som nad tým jedným slovom, ktoré mi tam vadilo. A nemohla som zaspať, kým som na to neprišla, že čo To mi veľmi pripomína niektoré moje stavy pri písaní básni. no, akože niekedy naozaj tá noc je taká, že vtedy tak človek ako keby všetko z neho opadne a, a vtedy je taký čistý, že tú myseľ má tak ako keby, že čistú na tú tvorbu. A mne sa to stáva viackrát, že keď si ľahnem a ešte nespím, mám zatvorené oči a vtedy si to dookola spievam a snažím sa prísť na to, čo by mi tam pasovalo. A potom si to musíš ešte vstať a rýchlo zapísať, alebo si to nejako zapamätáš? Tak vtedy väčšinou do mobilu si píšem, ja mám Mhm. poznámky v mobile a tam si píšem tie texty, alebo tak teda teraz už keď v spálni, že manžel spí vedľa, tak to už len tak si rýchlo napíšem, že by som zbytočne nesvietila ani rušila a potom ráno už s tým ďalej pracujem. A už vlastne ani niekedy som mala normálne zošit, kde som si písala tie texty a teraz už zvyknem fungovať len na tých poznámkach, že si píšem rovno do poznámok, lebo je to také, že ten mobil mám pri sebe, čiže keď som v škole, mám dozor a si to spievam a mi niečo napadne, tak rýchlo si to tam dopíšem, že už asi väčšinou naozaj používam ten mobil pri písaní. Ešte by som sa ťa chcela spýtať, že kto je taký tvoj vzor pri tej tvorbe? Máš nejaký taký vzor? Mám vzory. Mne sa napríklad veľmi páči štýl Simi Magušinovej, to, ako ona skladá tie slova, a ten poetizmus jej sa mi páči. A celkovo, tak ja som fungovala na Nedviedovcov, na Nohavicovi, čiže
oni vlastne mali veľa textu, hej, a tie texty naozaj boli o niečom, že tým som žila, tým som sa živila a stále som si hovorila, že keď text, tak aby niečo hovoril, niečo vedel tým druhým aj povedať, že by to nebolo iba také proste len vyplňanie tej melódie. A potom veľa mi napríklad dala kniha Utrpenie mladého poeta. A to zase môj manžel mi tú knihu odporúčil, že si ju musím prečítať. A on mi vlastne nejaké veci aj z tej knihy hovoril, že Silvi, toto sa tak používa, toto tu je dobre použiť. A keď som tú knihu prečítala, tak som si uvedomila, že veľa vlastne z tej knihy si uvedomujem, keď skladám piesne. Vieš čo, ja ju mám už veľmi dlho označenú vo wishliste na rôznych týchto antikvariatoch a naozaj sa nedá zohnať, takže som rada, že si ju spomenula. Viem, že to je vynikajúca kniha a veľmi by som si ju raz chcela prečítať, lebo viem si predstaviť síce, čo je v nej napísané a naozaj, ak ti môžem ja dať nejakú spätnú väzbu na tvoje texty, tak určite vidím, že ty sa snažíš pracovať tak poeticky správne, že naozaj, že častokrát v piesňach sa používa veľa gramatických rímov a tamto napríklad aj tak ani nevadí, lebo tým piesňam to prepačíme, ale vidím, že ty si na tom dávaš záležať. Akože mám ten pocit a vidím to a som rada, že si spomenula túto knihu. Hej, toto je pre mňa také dôležité, že aj tá kresťanská pieseň pre mňa osobne by nemala byť len tiež len tak poskladaná, že myšlienky, ktoré cítim, hej, lebo ja dávam tie myšlienky zo srdca von, ale vždy sa to snažím aj tak uhladiť, že keď to ten druhý počúva, že ja mám rada, keď napríklad ten rím prekvapí. Že nie je taký, že už na začiatku toho verša viem presne, čo bude na konci. Že ja mám rada, keď sú tam také veci, že aha, to takto pekne tam zapadlo a vôbec som to tam nečakala. Čiže nie je to u mňa samozrejme vždy takto, ale snažím sa o to. A toto umelecká je napríklad tá moja zboristka, o ktorej som rozprávala, že už sklada. Tak keď niekedy sa rozprávame, tak stále je toto, aj ona to tak berie odo mňa, že aby to malo aj tú poetiku. Nie len tú hĺbku piesne, ale aby to aj tak bolo uchulahodné. A áno je. Ja sa už veľmi teším, keď nám budeš čítať niektoré z tvojich piesní, ale ešte som sa ťa chcela spýtať. My sme sa spoznali minulý rok na tvorivom kurze Tvoripis, na kurze tvorivého písania a chcem sa ťa spýtať, že prečo si sa zúčastnila tohto kurzu? Veď si už vtedy písala niekoľko rokov. Aká bola tvoja motivácia tam ísť? Tak ja sa vnímam stále tak, že som na ceste. Že je veľa vecí, ktoré ešte môžem zlepšovať, že nie je to už také, že niečo viem, som sa naučila, ako váriť a že už to viem, ale vždy vnímam, že mám rezervy. A toto je oblasť, ktorej by som sa chcela ďalej rozvíjať. Teda ja učím na 1. stupni a už tým mojim malým deťom hovorím, že vy sa nerozvíjajte v oblastiach, alebo teda nechod na doučovanie, keď si v niečom slabý, ale keď si v niečom dobrý, tak choď na nejaké to doučovanie, aby si sa ešte vyššie posunul. A ja seba tak vnímam, že toto je oblasť, kde vnímam, že Pán Boh mi dal ten dar a tam chcem ešte ďalej rásť. Čiže ja si aj sama vyhľadávam nejaké kurzy. Minulého roku som bola ešte taktiež na kurze Tvoriť môže každý. A teda nie je až taká ponuka tu na Slovensku tých tvorivých písaní, čo mi je trošku ľúto. Môj manžel síce vraví, že anglických kurzov je veľa. Ja z tej angličtiny neviem ešte to tak poňať, že by som sa vedela aj učiť tou angličtinou, že pre mňa by to bolo asi náročné, ale vyhľadávam. Keď niečo také sa naskytne tvorivé, ja sa teda aj v škole venujem napríklad aj čitateľskej gramotnosti, čiže ja veľa chodím do knižnice s deťmi a aj tam nasávam, čo sa dá, taktiež keď sú školenia o recitácii a tak ďalej. Čiže snažím sa v tej oblasti ďalej rozvíjať a ak by bol druhý ročník alebo nejaký iný kurz, veľmi rada by som sa... To by som išla aj ja, určite. Aj. Ja si myslím, že ja som viac menej vyčerpala všetky svoje otázky na teba. Musím určite povedať, že si ma veľmi potešila, že si teda prijala moje pozvanie.
aj si potešila moju dušu nielen poeta, ale aj moju dušu hudobníka a niekoho, kto trochu tiež spieva s deťmi. A chcem ti tak aj poďakovať, že vy vlastne vaše texty a texty piesni aj s akordami uverejňujete na internete, že sú takto dostupné, že si ich môžeme zaspievať aj my. Určite sme to už viackrát robili. A chcem teda nasmerovať našich poslucháčov aj teda na vašu stránku Viny Miny, aj na YouTube, aby si vás teda pustili. Ale teraz na záver ešte prípadne sa ťa chcem spýtať, že či chceš niečo dodať alebo pre našich poslucháčov odkázať, pretože No, už sa teším na tie tvoje texty. no keď si teraz vlastne povedala, že aj vy niečo využívate a že je to dostupné, tak pre mňa zase je takým vzácnym darom, že tí ľudia to chcú spievať. Niekto možno by to tak vnímal, že to je moje a chcem, aby vedeli, že to je moje. A ja zase mám úplnú radosť, keď sa mi niekto ozve a mi povie, že spievame v našom kostole vaše piesne a chceli by sme akordy a tak ďalej. Čiže ja som naozaj vďačná za všetkých tých ľudí, ktorí... A preto tie piesne aj vznikajú. Tak neverím, že by Pán Boh chcel, aby sme skladali piesne, nahrávali a držali si ich pre seba, ale v tom vidím aj zmysel tých našich albumov. Keď sa niekto ma opýta, že prečo sme nahrávali, na čo nám tie albumy boli, tak určite som si istá, že toto bol zmysel toho, aby sa dostávali ďalej, aby ich spievali ďalší ľudia. Čiže ja v tom vidím to také požehnanie, že môžu ďalšie zbory spievať naše piesne. A moju radosť, že keď niekedy som niekde v inom meste na omši a zrazu počujem moju pieseň, tak je to také, že doteraz tomu nechápem, že ako to je možné. Takže, a som veľmi vďačná, že som tu mohla byť, že sme sa takto aj vlastne spoznali na tom tvoripise a vtedy ma to tak tiež oslovilo, keď si napísala, že ma poznáš, tak som si hovorila, že wow, že aký je svet malý a že aké to je super, že vlastne tá tvorba nás tak spája. A ďakujem, že som sa mohla aj podeliť o tú moju tvorbu a niečo z toho nášho života. Ďakujem aj ja. Tak teraz ťa teda poprosím, aby si nám niečo prečítala, aby sme možno mohli vstúpiť tak do tej hĺbky tých tvojich textov, možno teraz chvíľu bez tej hudby, ale tak sa započúvame. A ďakujem ti, že si tu bola. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Mám povedať aj nejaký k tomu niečo piesne, alebo už iba? Ak túžiš, tak kľudne môžeš, samozrejme. Uh-huh. Tak moja pieseň v ústrety dňom je piesňou, kde vlastne hovorím o sebe, ako keby som celý ten svoj život a čo je vo mne, tak otvárala Pánu Bohu. Si svetlo, čo svieti, aj keď iné zhasne. Voláš ma menom, čo je mi vlastné. Poznáš môj príbeh od hora nadol. Chvíle šťastné, aj tie, keď som padol. Vieš o mne všetko, Pane. Poznáš snahy, túžby, pády, no aj tak ľúbiš bezvýhradne nás. Nájdeš ma v tichu aj hluku sveta. Vidíš, kde každá myšlienka lieta. Cesty, ktoré ma neviedli nikam. Že málo verím, no veľa vzlikám. Vieš o mne všetko, Pane. Poznáš snahy, túžby, pády, no aj tak ľúbiš bezvýhradne nás. Poď so mnou v ústrety dňom. Buď v hradbách srdca uholným kameňom. Bez teba sa všetko rúca. Poď so mnou v ústrety dňom. Vieš, keď žijem na tenkej hrane, aj vlasy máš moje spočítané. Si otec, čo sa o dieťa bojí, či pri skúške padne a či obstojí. Vieš o mne všetko, Pane. Poznáš snahy, túžby, pády, no aj tak ľúbiš bezvýhradne nás. Iba ty vnímaš tiché slova. Bolesť, čo za úsmev schovám. Veríš mi, hoď 100-krát sklamem. Som ako plátne obohrané. Vieš o mne všetko, Pane. Poď so mnou v ústrety dňom. Buď v hradbách srdca uholným kameňom. Bez teba sa všetko rúca. Poď so mnou v ústrety dňom.
Ďakujem. A máš ešte jednu? A ešte jednu môžem. A to je vlastne tiež, to sú také piesne, ktoré idú také z môjho života, z také, že otváram sa teda tomu svetu, taká, aká som. A ona má aj názov Život môj. Život môj, ukáž svoju tvár. Kde unáša ťa v mysli Vánok? A kam vedú stopy od topánok? Čím žiješ? Kde si zadal cieľ? Či ťa Boží kompas riadi znútra a nevzdávaš sa v čase útrap? Či dúfal si, že tvoje rany sa zahoja samé? Či dúfal si, že môžeš navždy kráčať nespútane? Dúfal si. Kto vládu má v tvojom kráľovstve? A čo tak zvieraš svoje pesti? Prečo tvoje oko nespí? Na kom ti tak veľmi záleží, že chrániš si ho úzkostlivo? Tak povedz úprimne, môj život. Či dúfal si, že tvoje rany sa zahoja samé? Či dúfal si, že môžeš navždy kráčať nespútane? Dúfal si, no vlastný pád ti káže cestu prepočítať. Ja dúfal som, že moje rany sa zahoja samé. Ja dúfal som, že môžem navždy kráčať nespútane. Ja dúfal som, no teraz viem, že bez teba nič nedokážem. Tak. Ďakujem ti za tvoje krásne význania, za tvoje krásne texty, za tvoje krásne modlitby. A ešte raz teda ďakujem, že si tu dnes bola. A vám, milí posluchači, ďakujem, že ste si nás naladili a že ste si nás vypočuli. Ďakujem aj ja za pozvanie. Majte sa pekne. Ahojte. Ahojte.